Vydal zhruba presne, teda nie zhruba, ale presne 19. novembra pred 2 rokmi a 19. novembra tohto roku budem krstiť túto novú knižku Pri víne s bohémami. Už ako novinár, alebo ešte aj predtým, za mladých čias som písával básničky, keď sa mi páčila nejaká moja frajerka, alebo keď som chcel získať nejakú túto slečnu, tak som jej napísal. To bolo dávno. To bolo dávno, áno. No a tak teraz už to nie je aktuálne. Teraz už nie je aktuálne, darom by som aj recitoval, vieš, by to obávam sa nepomohlo. Tak to je pravda, ale nehovor to prečo, no vieš, mám tu manželku, tak... No práve to som sa obával, že bude chcieť peniaze. No a preto som začal, tak by som povedal, od Adama, pretože táto druhá knižka Pri víne s bohémami je vlastne druhý diel mojej mladosti, ktorý som teda napísal po 2 rokoch, po tej prvej knižke. Knižka opisuje